Ahojte, vítam vás v mojom seriáli, v ktorom sa budem venovať programovaniu v jazyku C++. Na úvod by som začal jednoduchým programom, ktorý zobrazí výstup na obrazovke. Čiže začneme include IOStream. Tento príkaz zobrazí a umožní direktíviku predprocesoru. Čiže teraz musíme napísať hlavičku funkcie, v tom prípade int main a začiatok tela funkcie. Tak, ďalej potrebujeme sprístupniť definíciu a to robíme pomocou príkazu using namespace std. Pri C++ si treba dávať pozor na preklepy, pretože prekladač je veľmi citlivý. Tak, a teraz už môžeme začať písať príkazy. V C++ sa používa na výstup príkaz count a text začíname vždy úvodzovkami, aby prekladač vedel, čo má zobraziť. Riadok ukončíme bodkočiarkou a teraz vám ukážem ďalší príkaz nazvaný handle a ten spustí nový riadok. Tak, nový riadok. A ďalší text, ktorý sa už v tomto prípade zobrazí v novom riadku. Dobre. Podkočiarka, úzovky hore a handle môžeme napísať aj reťazovo, čiže za count. Ale to len v prípade, že príkaz je rovnaký, čiže sem je count, môžeme písať handle ako v predchádzajúcom prípade. Prekladač a vývojové prostredie Dell C++ vyžaduje jednu špecifickú funkciu, ktorá sa volá system_pause a táto funkcia pozastaví program až do stlačenia ľubovoľnej klávesy. V opačnom prípade by program prebehol veľmi rýchlo. Odskočiarka. Tak. A už len potrebujeme ukončiť int main a to pomocou príkazu return a 0. Odskočiarka a uzavrieť telo funkcie. Tak, toto je prvý program, ktorý zobrazí výstup na obrazovke. To sa už len preložiť a spustiť ho. Tak, a sem už máme obraz. Som text, ktorý sa zobrazí. Handle, som text v novom riadku. Ďakujem vám za pozornosť.